videu z tejto motorky spravíme raketu. Takže z toho to ešte zhodí. Takže ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Ako môžete vidieť, máme tu motorku, ktorú ste pravdepodobne ešte nevideli, tí čo ma sledujete. Ale je to KTM XC300, rok výroby 2007. Mám na sebe nahodený servisácky outfit, čo znamená len jedno, že s touto motorkou sa idú diať veci. V skratke to zhrnie, nevyprávam 4 hodiny. V podstate chcem na nej spraviť všetko okrem motora, čo znamená, že rozoberiem, proste pozadzujem všetko, plasty, nádrž, a popremazáva sa kývna, PDS-ko, krk, všetko zoservisujeme okrem motora, samozrejme, lebo toho sa ja chytať nebudem. Takže poďme robiť. To proste, vtedy to bola ešte kvalita v tých rokoch, no. A prednú brzdu stlačať nebudem, lebo to nemá kotúč, ale nebudete sa, to všetko doladíme. Máme nový kotúč, máme nové plasty, ešte nemáme, ale budú nové polepy a rôzne doplnky a viem, že tá motorka bude vyzerať ako brutálne. Takže máte sa na čo tešiť. To bude tak jednoduché. Mám pocit, že táto motorka sa strašne rýchlo dá rozobrať. Tak rýchlejšie ide proste. Neviem, či to je tým, že tu je všetko jednoduchšie robené, ako na nových. Že tým, že to musím točiť, tak mi to proste zaberá 10 krát toľko času, ako by mi to zabralo normálne, keby to netočím. Ale keďže sa chcem s vami o to podeliť, aby ste aj vy boli pri tom, tak vám to takto dokumentujem. Inak tí, čo neviete, tak na tejto motorke jazdil ešte môj otec a ja som na nej začínal svoje prvé závody, takže teraz ich chcem z nej spraviť taký výstavný kus vlastne, ale určite ak sa bude dať občas ešte prevetrám. Sice chcelo by na nej porobiť aj celý motor, ale to už je finančne náročnejšie, takže to možno zasa o rok alebo tak postupne, uvidí sa. Ale teraz nie, proste spravím takú estetickú mašinu, že bude pekná a dúfam, že bude aj pojazdná. Už to pomaličky prestáva vyzerať ako motorka. Zadok už je celý tu.
Normálne som to takto akože dal preč. Takže najbližšie dní budem všetko umývať, leštiť a dávať do takého stavu, aby to mohli späť na motorku. A vidíme sa pravdepodobne zajtra pri pokračovaní. A na dnes skončíme, takže zatiaľ. Takže máme tu pokračovanie, druhý deň. Idem sa pustiť do toho ďalej, čo je dneska v pláne. Takže z tohoto ešte zhodím okuliare a vypustím vodu, zhodím chladiče a vyberem aj motor z rámu, aby sa mi ten rám dal lepšie umyť a pripraviť. Takže vybral som už aj motor, aj vodu a chladiče, aj okuliare, mám to všetko už rozobraté, takže viac to už nejde. Takže teraz prichádza na rad umývanie a potom sa vám ozvem zase pri skladaní. Takže vítajte späť. Hlasím sa vám po 8 mesiacoch, keďže toto video som začal točiť ešte koncom októbra minulého roku a je maj. Konečne som sa dostal k tomu, že ideme pokračovať v projekte KTM. Medzi tým sa mi podarilo nakúpiť nejaké veci, doplnky, všetko pochystať, poumývať, nachystať to tak, aby to bolo pripravené na skladanie. A dneska nastal ten slavnostný deň, kedy som si nahodil svoje monterky, ktoré bežne nenosím. Ideme skladať, takže poďme na to rovno. Takže ako môžete vidieť, začínam úplne od rámu. Takže ideme nahodiť okuliare, predné tlmiče, môžem nahodiť predné koleso a potom už sa to bude všetko robiť ľahšie, keď to budem môcť na stojan. Som zvedavý, či si po 8 mesiacoch budem pamätať, že čo kam ide. Začína vyzerať jak motorka. Šroby samozrejme doťahujem na moment, hlavne také tie najdôležitejšie, ako je napríklad tento, je moment 60. Tak. Dneska nemám kameramana, ktorý by mi takéto zábery točil a nemám 100 rúk, takže si musím nejak poradiť. Som trošku pokročil, začal som s elektrikou, nájdel som klapky, ideme ponapájať vodu. Takže motorka vyzerá po asi 4 hodinách. Práve máme 12:30 v noci. Takže vyzerá takto. Vidíme sa zajtra, dobrú noc. Takže včera sme skončili v takomto stave. Idem asi nahodiť teraz karburátor a začnem sa pomaly venovať riaditkám. Nahodím brzdy, spojku a podobne. Takže poďme na to.
Nahodil som vodítko, z ktorého som musel toto trošku odbrusiť flexou, lebo mi to sem nešlo dobre natlačiť, ale už je tam, tak ak má všetko, takže super. Tu sme nahodili vodítko a nahodil som spojku. Na tejto spojke mám klemu za spodu, ukážem vám potom, ako to vyzerá, lebo je tu prasknutá, ale drží to dobre. Popravde asi možno aj lepšie ako originál. Premazali sme rýchlopal, nahodili, vymenil som už aj gripy, ako môžete vidieť, čo bol celkom boj. Poradím vám lifehack, ktorý som použil, čo tiež som našiel na internete, ale strčíte si normálne dnu proste strhávačky, zip pasky, alebo binderky, neviem ako to voláte, alebo volajú ľudia. Proste vložíte si ich tam a nasuniete to donútra, je to ľahšie s tým a potom ich vlastne iba vytiahnete von, takže tak. Takže pomaly sa dostávame do finále, ideme pokračovať pod sedlovkou, takže nahodíme pod sedlovku a potom už pomaly pôjdeme zamazovať plasty, čo bude zábava. Medzi tým nám sem prišiel chalanko si preziť gumy. Pokročili. Vymenil som kvapaliny v spojke, v prednej brzde, v zadnej brzde a začali sme už nahadzovať aj výfuk. Takže za chvíľku už pôjdeme na plasty, na čo sa teším najviac. Takže ideme na to. Tu už máme nové plasty aj s polepmi od Platinum Mix Designs. Ak by ste mali aj videové polepy, samozrejme kód FICAL10, dostanete 10% zľavu. A ja to idem nahodiť a ukážem vám potom finálny výsledok už. Strašne sa na to teším, som zvedavý, ako to bude vyzerať. A myslím si, že to bude vyzerať brutálne. A uvidíte, takže... Hey. Next to rock like Mick Foley, it's Nick Joby, kill him softly, play that shit slowly. On the keys like Tony, throwing subs, they get toasted. About my bread like a hoagie. This beat ice cold, look how I ride this Zamboni. I feel like old Tiny, good anywhere you throw me. She eat a Chobani, cause her body getting bony. Late night, heavy scrolling, vape light, heavy smoking. We got our healthy habits, we been already growing. It's like we drowning in them, it seems the levee's broken. But it's not too late to change them. And refrain from being slaves to the vice. Takže máme ju tu, tak to vyzerá, hotová, naleštená. Ja si myslím, že to vyzerá brutálne, povedzte mi v komentároch, čo si o tom myslíte vy. A zabudol som vypnúť benzín, to znamená, že som ju preklastal a už nenaštartujem. Vlastne ukážem vám zvuk. Motorka prekvapivo štartuje po tom, čo som ju poskladal. Dokonca chytila, inak priznám sa,
nie že na prvý kop, ale proste nemusel som nič robiť, že tak, jak som ju zložil, tak proste nič som na nej nezmenil a naštartoval, vieš, že nemusel som hľadať žiadnu chybu, takže akože podľa mňa prekvapenie celkom. No a poď bližšie ukážem ľuďom, že čo som tu teda, okrem toho, že som všetko premazal a proste pochystal okrem motora, tak čo tu máme nové, takže samozrejme asi ste si všimli, že plasty a polepy, lebo to musí byť proste. Potom poťah, ďalej blastre, ktoré som objednával z Fínska. Najprv som ich objednal z Bratislavy, o chvíľu mi volali, že už sa nevyrábajú a nemajú ich na sklade. Potom som ich našiel v Česku, v KTM-ke, kde mi povedali to isté. Tak potom som hľadal po celom internete, až sa mi to podarilo nájsť vo Fínsku, prosím pekne, kde mali posledné 2 kusy na sklade, podľa mňa ešte tak z roku 2006, takže sa mi to podarilo zohnať, lebo môj zámer bol ten, aby tie blastre boli uchytené priamo na pumpe, nech nie sú proste uchytené niekde na riaditkách, pretože mám rád, keď sú riaditka proste čo najčistejšie, nie tam milión vecí. No a pumiče boli robené, predné, servisované a kryt pod motor. A asi už nič, keď tak rozmýšľam. Snažil som sa hlavne také gripy. Snažil som sa hlavne také estetické prvky, čo proste ako prvé si človek všimne na tej motorke a čo proste najviac tú motorku tak dotvoria, nech vyzerá proste dobre. A myslím si, že sa mi to podarilo. Pozrite sa na to. Pozrite sa na to a povedzte, že to nevyzerá dobre. Proste ja si myslím, že brutálna motorka, 10 z 10 a to je asi všetko. Takže rozlúčil by som sa s vami takto pri tejto nádhernej motorke a pri nádhernom západe slnka. A dajte like, dajte hlavne odber a napíšte do komentára, že ako sa vám páči táto motorka. Takže to už je fakt všetko a vidíme sa. Čaute. Trying to build a foundation. We all just trying to build a foundation.